Na našom sídlisku, ktoré sa volá Rudlová Sásová, bola vlastne od ľudí taká potreba vzýšla, že nejako sa stretávať. A z okolností aktívni občania v Starej Sásovej začali obnovovať starej tradície. Tak sme sa stretli my, naša iniciatíva Náš domov Sásova a občania zo Sásovej, ktorí naďabili na už témer zabudnutú históriu pestovania sásovskej uhorky, varenia polievky uhorkovej. Tak sme to dali dokopy a z toho vzýšiel už tento 5. ročník tejto akcie. 145 rokov je história pestovania uhoriek v Sásovej, ako dá sa povedať taká registrovaná alebo neregistrovaná značka, s ktorou Sásovania chodili po trhoch Bystrickej župy, kde predávali svoje chýrne uhorky. Už od prvého ročníka sme získali sponzorskú podporu od firmy Alfa Bio, ktorí nám poskytli vzorky svojej zdravej výživy, takže to sa tu dá od prvého ročníka okoštovať. A samozrejme od prvého ročníka tu predávajú svoje produkty záhradkári z okolia, či už zo Sásovej, z Rudlovej. Tohto roku sme túto našu trhovú, dá sa povedať, aktivitu obohatili aj o nejaké špecialitky pre deti, aby keď prídu sem s rodičmi, aby aj oni našli niečo, čo by sa mohli zabaviť. Čo mám? Tekvice tu pekné, jahodové priesady, kričky drobného ovocia a no samozrejme z uhorky, to je prvorada uhorky. Uhorka je moja druhá najobľúbenejšia zelenina po paradajke. Nepestujem, ako nemám záhradku, pokiaľ budem niekedy v budúcnosti mať, tak je celkom možné, že sa dáme aj na pestovanie uhoriek. Na tomto podujatí som prvýkrát, veľmi sa mi nepodarilo zúčastniť a považujem za dobré podujatie. Myslím si, že tá uhorka má potenciál nie len ten, povedal by som, zeleninový, ale má sásovská uhorka špeciálne má potenciál ľudí spájať.